Máte tie štvorpiestiky aj s držiakmi, alebo bez? To je, vidíte. Bo držiaky ja som nechal, lebo ja som dal zrepasované. To treba tie zrepasovať tieto. A cena za ne? 30 €. Za tieto dvoje? Hej. Dobre, ja ich zoberiem. O chvíľku prídem. Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa konečne po dlhej dobe. Momentálne som zavítal na Veterán burzu do Michaloviec, keďže je to náskok odo mňa a hlavne som tu chcel ísť, jednak mám nejaké veci, ktoré som chcel predať a zároveň mi toho celkom zabralo miesto, tak som to nahádzal do auta. Druhá vec, prišiel som skúsiť šťastie, teoreticky, či niečo nového nekúpim. Dlho som nenatáčal, tak som sa rozhodol, že práve toto vám natočím a urobíme si také videjko, že čo sa tu dá kúpiť, zároveň vás možno aj takýmto systémom alebo spôsobom pozývam na takúto burzu. Malo by sa to konať pravidelnejšie, bolo to minulý mesiac, je to aj teraz, takže ukážem vám, že čo som si zobral a postupne si ukážem, že čo všetko tu majú. Tu som sa rozložil, v podstate ani som sa nestihol rozložiť a už som predal predné blátniky, teoreticky tie biele, ako môžete vidieť, mám to aj čelo, mám to predné čelo, takže je to aj jedna z vecí a teoretických náznakov, že niečo chystám. Zároveň je to tie predné blatníky, ktoré som predal, pretože mám v pláne nejaké upgradeiky a práve to je dôvod, prečo nenatáčam, pretože chystám nejaké, skupujem teda veci. Mám tu na predaj ešte aj tieto originálne tlmiče, škodovácké, sedačky z Rapida, nejaký, no teda nový radiátor, kúrenia, plechy, krídlo z LR, elektrické sťahovačky a nebral som toho veľa, čo má možnosti, teoreticky ten kufor pustil, niečo som zabudol, no a bol by som rád, keby som aspoň štvrťku z toho predal. Areál, neviem jak to nazvať, je to teoreticky na ulici Močerianskej, takže zatiaľ tu je toľko ľudí, máme niečo pred U8, pripravuje sa to pre predávajúcich od 6, ale začiatok teoreticky taký oficiálny je až o 8:00, ale ako môžete vidieť, ešte ako vravím, nemám 8 hodín a ľudí je tu celkom hojne. No takže si ideme ukázať, že čo tu vlastne majú, možno sa aj mne podarí niečo nakúpiť, vidím tam už nejaké dvere, takže viem, že dvere potrebujem predné, takže to o chvíľu pôjdem skontrolovať. No a som zvedavý, no pomaly ešte prichádzajú nejakí ľudia, no a na konci videa si môžeme aj navštíviť múzeum. Dnes tu mám aj pomocníka, aby som nešiel sám, no a ja sa pomaly vydávam na cestu, pomaly to všetko obísť a takto vám to ponatáčam. Nejaké veci, na Opel vidím tam svetlo do 105-ky. Tu mám nejaké veci, ale netuším vôbec, o čo ide. Nejaký predaj starožitností. Celkom veľa praciek a odznakom A na predaj. Teoreticky zo začiatku to bola burza len o veteránoch, teraz je to už aj militári a starožitnosti, takže som zvedavý, že čo všetko tu bude. Máme tu nejaké veci. Tuším, že to je nový chladič na Škodovku. To je nový chladič na 120-ku? Hej. Aká je cena? 30 €. 30 €? Dobre, idem to obehnúť a keď tak sa vrátim. Neviem, či som si istý, ale tuším, že toto je asi Java 90. Ja sa v motorkách moc nevyznám, ale je to dosť možné, lebo presne po takomto modeli
som v minulosti pokúkoval, ale opravte ma, ak sa mýlim, nemôžem to tvrdiť na isto, aká krásna babeta. Presne takúto by som chcel. Pustili tu celkom nahlas hudbu, takže ospravedlňujem sa vopred, keď ma bude slabšie počuť. Budem sa snažiť hovoriť trošku hlasnejšie. Máme tu ďalšie veci na predaj. Nejaké starožitnosti. Maska z favorita. Turbo. Mal by som si kúpiť. Také fanfári. No tak to je nejaký mix. Garážový výpredaj. Nejaké karburátory. Momentálne nič zatiaľ také pre mňa zaujímavé. Až na ten chladič. Vidím tu nejaké svetla, hryškárs. Zadné sedačky. Tuším, to sú asi zo 100-ky. 110L, takže asi z R-ky. Teda, alebo L-ky. Nejaké rozdeľovače, budíky. Myslím si, že každý si tu príde na svoje. Číre smerovky. Krásna prístrojová doska. Po čom máte ten volant? Ten je rezervovaný a Áno. keď ma nezobere, to za 4. Aha, že rezervovaný. Ale už nie je tu. Že čo, prosím? Už nie je tu, lebo je vojnu záujem. Hej, a toto po koľko máte? Krytky? To je len na jednu stranu. Aha, síce hej. Čiže, a tieto hryškár svetla? Za 100. Za 100. A vy s tým robíte s veteránmi, či to? Hej, že máte? Daj to do len rapide, boj. To tam stojí. Aj? Á, o chvíli si ho pozriem. Svetlo za 100. A takéto isté mám, takže ako len ma zaujímala cena, že keby bola fakt, že príliš nízka, tak by som to vzal, ale akože keďže ich mám, tak teoreticky by mi stáli len na poličke. No čo, bol takto? A čo? Ha? A čo? Za 30 kus? Či 35 kus? Dobre. No, takže jednu stranu by som teoreticky mal prejdenú. Idem to prejsť cez druhú stranu s tým, že na konci sú aj nejaké odstavené autá, ako som rozprával s týmto pánom. Má tu odparkovaného Rapida, takže pôjdem sa na neho pozrieť. Možno sa potom k nemu vrátiť. Tento má toho hodne. No, máme tu polonápravy z Rapida, tak zistím cenu rovno, že koľko za to chce. Šuruby poodtrhoval v ramenách, presne tak ako ja. Takže bude to treba robiť. Má tu celkom zánovné ramená. Fakt ma zaujímajú tie ceny. Je tu aj bubon s nábojom. Ale samotné hriadele nevidím. Takže k nemu sa vrátim nakoniec, pretože sa tu zdržím. Poklici na R-ku. Nejaké masky na garde. Palubná doska z garde. MK. Tak to bude nejaký... To budú nejakí kopníci pravdepodobne. Tu sú nejakí ľudia, vidím tu spojku, ale to je na 1203. Takúto odprúženú by som bral. Nový strmeň, takisto sa tu vrátim o chvíľku. Nové podbehy, tuším, na M-kový model. Veci na R-ku. Nejaké zvody. Neviem z akého modelu. No, vidím tu štordiestiky. Tiež ma bude zaujímať cena.
Tak som zvedavý, takisto sa tu vrátim. Zistíme. No, tu máme čo? To sú diely mimo mňa. A nové čela na M-ko. Vidím tu nejakých celkom dosť nových vecí, vidím tu nové tóniče, nové strmene, nové bukty. Toto bude asi nejaký predajca. Neviem, či ma je dobre počuť, lebo veľmi nahlas hudba hrá. Vidím tu nové hádičky, takže pravdepodobne chlapík s týmito dielmi robí. Nové svetlá, lapače, smerovky, nejaké plechové diely, zadné nové čelo. Tu je očividne nejaká firma, ktorá chromuje veci na staré motorky. Máme tu nejakého žiguláka. Tak za túto hudbu určite dostanem strajk. To ruku položím do ohňa, ale bohužiaľ nevadí. Vidím tam nejaký sportový volant, ale teoreticky záujem nemám. Potom nejaký merch so škodovkami a s veteránmi. Takisto navštívim tento stánok ešte zatiaľ na to, čo nemám. Takéto skôr komerční predajcovia, ktorí tu prišli hlavne zarábať. Michelin, Rally, Lada Team, celkom zaujímavé. No, čo máme tu? Opäť nejaké diely na motorky, skútre, nejaké starožitnosti. Nevidím nič zatiaľ, čo by ma na tejto strane tak nadchlo. Vidím tu nejaké kolečka. No, pán rozpráva po česky, takže očividne nebude domáci. Je možné, že sa týmto živí, keďže má takýto veľký stánok. A pravdepodobne chodí po týchto akciách pravidelne. Opäť nejaké chromové výfuky nové, nejaké hadice. No, takže teoreticky sme prešli všetko. A idem teraz ešte zisťovať ceny, ktoré majú títo ľudia. Tu na začiatku, čo bol chlapec, čo mal nejaké dvere a podobné veci, tak má takisto na tých spodkoch trošku hrdzavé. Nie, že by to nebolo použiteľné, ale moc už nechcem tráviť kolo tejto práce čas, opravovať to. Skrátka to bol aj dôvod, prečo to všetko predávam, či tie blatníky a podobné veci, lebo fakt nebaví ma to hitovať alebo opravovať, stále sa pri tom rozčulím a nemám ešte taký dostatočný skill na to. No a idem teraz ešte k týmto posledným stánkom a idem pozisťovať ceny a ukážeme si to aj na kamere. Nie, tu taký pán Môžem sa opýtať? Cena to je Garde či Rapid? Rapid.
A cena za polonapravu, no túto napravu? To tu predávať. Jaj, ahojte. To tu predávať, nie? Ja? Napravu z Rapida? Áno. Nie, ja pre kolegu zháňam do GLS-y. Takže jaká je cena? 70. Za kus? Bez tých ramien. Bez priečky. Tamto sú 130 ramena zvyšku. Ale bez prevodovky. Bez. A bez riadeľov. Tam sú. Riadele má? Mám. Hej, vidím nabojky. Takže celá sada by koľko stala? Oni. Celá sada. Priečka, ramena, tieto ramena. Priečka. A možno bez týchto ramen. Tak teoreticky toto. Tam sú bubny. Bubny so s nabojami aj. Tam sú položky, ale len vonkajšie. Aj s ložiskami. Áno, a cena? 200. Dobre, tak ja mu keď tak zavolám o chvíľku a dám vám vedieť. Vy ste odkiaľ? Tu špekuluje pán, že to ide pýta, že pokiaľ máte zájem. Áno. 5 minút. Hej. A čo tu máte za lanka? Netušíte. To vidím tam asi tachometra. Neviem. O chvíľku sa na to lepšie pozriem, ale o toto idem volať a idem ešte pozrieť, že toto všetko je vaše, hej? Áno. A presne tak zrobí. A po čo máte prístrojovku dosku z Rapida? Z Rapida. Tam to za 50, 20 minút, za 4 tento. Za 50. Že už idú kupovať aj zatiaľ ešte niekto neprišiel, alebo jak? Čo? Neviem, či som dobre pochopil, že ako? Tu pán za nami špekuluje direktor, Aha. vy ste sa pýtal. Aha, vidím, bo oni tak špekulujú, za to som bol pekný. A tieto svetla sú aké nové? Neviem, pozrite sa. Vyzerajú jak nové. Aj s hrncami. Aj s hrncami. Však ľudia môžu ostať tak. Komplet tak, jak je, vidíte. Svetlo s hrncom. Jeden kus? Váš svetla 25 kus. Dobre, tak, Zoberete celé 40. dobre, tak ja to vezmem. Tie svetla s hrncami vezmem. Tu je. Smerovky. Tie svetla s hrncami vezmem, hej? O chvíľku prídem, ale na isto ich vezmem. Dobre, OK. A ešte vyrobovačka tam je. Má super ceny, takže mám už svetla s hrncami, vidím tie naboje do Rapida. Nejaké gumové vecičky. No ale super, kúpil som tie svetlá, ako tie hrnce vyzerajú fakt jak nové. Akurát som včera na to myslel, vidím, že aj on má ten na predaj, tento kastlík so skutkou, takže ja svoj nepredám. A ako som mal aj také tušenie, že budú ľudia, ktorí to tu budú mať, má tu nejaké kolesa. No uvidíme. I púry. Celkom pekné plechy za bubny. A idem ešte tuto. Môžem sa opýtať, cena za štvorpiestiky? Kolega odbehol, že sú funkčné, len treba ich repasovať. A neviete cenu približne? Neviem, ale zavolám mu. V poriadku, však ja prídem, keď on tu príde. A s držiakmi alebo bez? Asi komplet celý ho vidíte. Máte tie štvorpiestiky aj s držiakmi alebo bez? Tak, vidíte. Bo držiaky ja som nechal, lebo ja som dal zrepasované. To treba tie zrepasovať tieto. A cena za ne? Áno? 30 €. Za tieto dvoje? Hej. Dobre, ja ich zoberiem. O chvíľku prídem. 5-10 minút. Ja som si kúpil na Rapidu zrepasované. Jasné. A tieto nie sú zrepasované. Dám vám zálohu? Teraz, že by ste mi ich nepredali, keď tak. Ich tam dám dozadu. Dobre, dajte ich dozadu, 5 minút a prídem. No, takže mám kúpené štvorpiestiky, mám kúpené hrnce a neviem, či má vôbec zmysel zháňať tieto buchty.
také veci na R-ku. To asi ceny budú trošku vyššie. Hlavný brzdový válec na 120. To je asi 1203 však. Toto je 100 RK, A tie buchty máte po čom? 45 kus. A vy ste odkiaľ? Kežmarok. A tieto strmene? 220. 220 nové, hej? Aj s držakmi. A to buchty sú klasické, nie sú tvrdené. Klasické. Škoda. Potrebujem také, že by boli tvrdené, keďže mám 130-ku. No tam ako rozdiel nejaký. Práve, že také mám a cítim trošku, že to chce niečo tuhšie. Lebo viem, že aj v nich bol veľký rozdiel. Som potom zisťoval. To ten katalóg Garde je na predaj? Hej. Dobre. A to je originálne diely, hej? Náhradný dielov, hej? A cena za ňo? 60. Fú. Ale ja to verím, má to hodnotu, lebo fakt to je... R-kové knihy a také sú štvrtina z toho. Hej, toto je akože dobrá vecička, no. A tam či Rapid, či Garde, to je to napríklad to isté, hej. A máte predajňu, či to je len nejaké... Nie to. Bubon iba jeden máte? Nie, 2 sú. A cena za kus? 75. Zrovna celkom dosť veci som už predtým nakúpil, ale Ako na stovku R-ku, Rapidku mám všetko. vidím, že vy máte väčšinou také. A čela po čom máte? 80. Predné, hej? Hej. Prednedávnom som kúpil nové tiež. Čech? Neviem, skáde som kupoval, zo Slovenska takáde. Niekde zo slovenskej stránky som to bral. Ale presne také isté. Takisto vyzeralo bez... Ale to je ten druhovýroba, nie? Ja mám druhú výrobu. Toto je Toto je originál. originál. Aha, to som nevedel. Lebo ten druhovýroby okolo 30 alebo 35 eur, nepýtajú na to. Ja som dal 45 za druhú výrobu. Aha, že toto je originál. A dobre vyzerá, hej. Ako je vidno, že je trošku rozdiel. Že je to lepšie od lísok. Škoda, že nové blatníky máte nové na M-ko. A cena? No 350 by to dal pár. Fú, tak to asi toľko tu nemám. To len skúšam, že či náhodou. Moja ponuka bola taká, že aj teoreticky čo hľadám, tak do 250 hľadám. Ale ja viem, však vy máte pravdepodobne originály. Dobre, tak vďaka. Originál diely. Myslím si, že dobré ceny za to mal. Napriek tomu, že keď vraví, že to sú originálky, tak... Ale vravím, 350 eur za 2 blatníky je pre mňa veľa. No a ja idem vyplatiť tieto štvorpiestiky a potom ešte tie hrnce svetiel. No, takže moc sa teším týmto brzdám. Ako bude im treba povenovať sa, ale určite si ich spravím do rezervy. Sice nemajú držiačiky, ale myslím si, že to bude v pohode. Kúpim nové piestiky, hneď na to rozoberiem to, dám to pozinkovať a keďže chystám upgrade brzd, dokonca tu mám aj doštičky, ktoré sú schopné. Keďže chystám upgrade brzd, takže myslím si, že to bude OK. No a poďme ešte k tým hrncom svetiel. No, takže mám tu tie svetla, nakoniec som to zle pochopil. Ale zobral som ich, pretože svetla sú fakt jak nové a je na nich vidno ešte ten zinok a hlavne tie hrnce, ja mám škaredé, tu krásne vidno ako sú proste pozinkované, vôbec žiadnu robotu na nich nemusím zrobiť, len to proste trošku preleštím, tu trošku hrcky očistím, poumývam a krásne nové hrnce, svetla. No a ešte rozmýšľam nad tým chladičom, keďže mi treba nový. 35 eur, ale má žiarové zinkovanie, takže rozmýšľam ešte nad tým chladičom, ale už by som potreboval dať čo predať aj ja, že by som zase nebol stratový, lebo momentálne som minul viac, než som zarobil. Nie, som na nule, predal som za 80 a kúpil som za 80, takže asi tak, ale zatiaľ to vyzerá fajn, celkom dobrá burza. Idem to ešte raz prebehnúť, možno opäť sa tam niečo zaujímavé objaví, ale už mimo kamier. My si o chvíľku ukážeme tie veterániky, ktoré sú
na začiatku a potom na konci pred odchodom z tejto burzy budem ešte navštívim teda to Múzeum legend. No a myslím si, že fajn, ukázali sme si všetko trošku takým rýchlejším tempom, ale myslím si, že je to v pohode a určite to stojí. Vidíte, ja som nakúpil, myslím si, že dobre som nakúpil a myslím si, že aj keď prídem na budúce, tak opäť sa tu niečo nové ukáže, lebo stále prídu nejakí ľudia, ktorí proste tie veci vyťahnú z domov, z garáži. Môžeme sa pozrieť na poslednú vec a to je už len ukážka aut, keďže teoreticky som si všetko prešiel. Nakúpil som to, čo som nakúpil, predal som toľko len, koľko som predal, ale myslím si, že je to v pohode. Máme tu veľmi krásnu, podľa predku asi 105 v krásnej farbe. Podložky na zmenu rozpeče, krásne elektróny vzadu, mokrá náprava, áno, ako vravím, Škoda 105, pekné krídlo, celkom v dobrom stave, chromové budičky, super autíčko, škoda, že moje není dokončené, by som tu bol taktiež, ono teoreticky není to len o aute, ale aj o tejto motorke, ktorá je celkom zaujímavá. Neviem, čo to je za model. V živote som také dačo nevidel. Je to nejaká trojkolka. Je tam motor nejaký z Javy. Aj celkovo ten dizajn je Javy. Takže buď to je domáca výroba, alebo je to nejaký originálny kus. Ale zaujímavé celkom. Inak som celkom prekvapený, že konečne mi aj tie baterky v mojej GoPročke niečo vydržia. Babeta 1100. A je to Java. Nie, predsa je to MZ 150 motor, asi v nejakej konštrukcii Java, alebo neviem, čo to môže byť, asi nejaká skladačka, takže není to Java 90, pomýlil som sa. Teraz bude trošku väčší hluk, lebo budem kolo reproduktorov, ale ukážeme si tu nejaké motorky a hlavne aj tu, ktorá je započítaná do tomboli a vidím, že tu prišlo celkom veľa veteránistov. Pred chvíľou tu nič nebol. Nikto teda. To je asi Perak, alebo čo to je. Nepoznám, fakt v týchto motorkách sa nevyznám. Akože toto by som chcel vyhrať na tombole. Mohol by to byť dobrý projekt, ale ja toľko šťastia nemám. Nejaký Moskvič. Tu vidím hore s malým Moskvičom nejaká Lada, krásny Rapid, ten poznám, tuším, že bol aj na zraze, na niektorom zraze bol, na ktorom som bol aj ja, má tam pekné kolesa, má tam podložky na zmenu rozpete. Toto sa mi páči proste, myslím si, že tie auta si elektróny zaslúžia a hneď to zmení celkový ten vzhľad na vonok a estetiku. Kolíňak. Zrenovovaná, opäť trpí na nejaké problémy, na ktoré som aj ja narazil. Treba, tuto sa mu museli oprieť zadná kapota olem. Takéto čelo mám aj ja. Ako môžete vidieť, je jak keby zarovno, takže, ale momentálne ho používať už nebudem, pretože budem už mať to ako keby z LR-y, Mercedes, Piano, Škoda 100, Škoda Felicia, vidím tu nejaký zraz, 27. jún, Veľké Raškovce, áno, neviem, kde to presne je, ale teoreticky sa pozrieť na to môžem ísť, keďže mňa bavia jak veterány, tak aj upravené vozidlá. Krásna Felicia, Renault, z tých je málo, je to z môjho mesta, poznám ho, pekné autíčko. Páči sa mi to, že to nemá tie 13-ky, ale že to má väčšie kolesa, tieto sú konkrétne 15-ky, je to hneď vidno a proste tie disky tomu veľmi pasujú, fakt celkom pekné auto. Tam rieška vzadu. Je mnoho zahraničných značiek, ktoré majú naozaj krásne modely.
a o nich sa moc nehovorí a nevidno, ale toto autičko si fakt moju pochvalu určite zaslúži. Ďalšie Mercedes Piano, za ním je 124, tuším, áno, celkom pekná, vidím tam športové pružiny, kolesa, keskin. Takýto štýl už som videl, má taký podobný štýl môj kamarát, očividne toto bude asi nejaká napodobenina jeho, alebo nejaká replika, ale nie je pochyb o tom, že to auto vyzerá naozaj skvele. Máme tu stovečku so žiabrami, takže asi nejaký starší model. Jeden z prvých, ešte chromová mriežka vzadu, takže neviem teraz presne, či to je presne naopak, že to mali novšie modely, alebo staršie, opravte ma. Tuším, že to je starší. Má to aj iné kľúčky na dverách, má to aj víčko na nádrž ako 1000, takže pravdepodobne určite ide o nejaký prvomodel alebo niečo podobné. Ale naozaj krásne auto. Vidíme tu 127, tuším, alebo čo to je, Fiat, áno, nemýlil som sa, 127, celkom fajn, nejaké občerstvenie. No a tu máme nejaké motorky na predaj. Ospravedlňujem sa ešte raz za tú hudbu, ale fakt je to moc nahlas. No, zabudol som názov toho skutrika, ale je to topka. Tatran. Toto je Tatran 125. A toto neviem, čo to môže byť. Tu nejaká Čezeta alebo také niečo. Vzadu nejaké väčšie motocykle, ktoré moc nepoznám, len podľa názvov. No ešte by som chcel navštíviť toto malé múzeum legend, ktoré by malo byť teoreticky plné motocyklov. No tak to som zvedavý, nejak to komentovať nebudem, ale len si to nejak prejdeme a ukážeme.
No a z mojej strany je to všetko, ja som to prebehol niekoľkokrát, už ma to teoreticky nebaví, jednak je horúco, potom ku koncu sa už stejnak málo ľudí kolo toho zastavovalo. Na budúce určite prídem, keď bude, ale trošku inak sa zamerám. Je čas v podstate aspoň, nie že je čas, aspoň sa môžem pripraviť a aspoň viem, že čo konkrétne ľudia vyhľadávajú, takže určite na budúce to pretriedím. No a nakúpil som, myslím si, že v pohode, tie štvorpiestiky sa zrobia, tie predné svetla mi treba, veď viete, že som s tým mal problémy, takže len škoda mi to je rozoberať, lebo fakt tie paraboly sú v top stave, aj tie hrnce určite použijem. No a to je asi všetko, je to také video po dlhej dobe konečne, aby ste videli, že na vás myslím. Zároveň vravím, na Škodovke sa strašne pomaly pracuje, posledné 3 mesiace bolo toho na mňa veľa. Mám v pláne nakupovať nejaké veci, budú to akože teoreticky dosť veľké veci a keď sa to všetko pripraví, tak sa potom zrobí video, takže zatiaľ ma to mrzí, ale fakt sa viac nedá, ani časovo a ani v podstate to nie je nejak moc zaujímavé to, čo robím, ale určite si počkajte. Jednak mám plán proste nazbierať veci a potom zrobiť plnú jeseň videí. No a neviem, či ste zazreli, mám kľúčenky s mojou Škodovkou Mad Mechanic. Niektorí záujem už majú, ale fakt tí, ktorí ma chcete podporiť, tak si môžete takúto kľúčenku zakúpiť. Je to v podstate dobrovoľná suma, dáš euro, 2, dáš 5 eur, dáš 10 eur a ma tým potešíš. Mám bublinkové obálky pripravené, takže stačí mi písať, môžete písať tu do komentáru alebo na Instagram, na Facebook. Je to taká podpora, teoreticky urýchlenie začiatku stavby projektu, pretože fakt ma teraz toho čaká hodne a na Slovensku je všetko drahé. A fakt už by som chcel na plné pecky rozbehnúť ten kanál, takže takto ma môžete podporiť. Po prípade si kúpiť nejaké tie veci. Budem postupne teraz pridávať opäť veľké veci na bazoš, teda veľké veci, väčšinu vecí, pretože aj chcem vytriediť tú garáž. No a asi tak. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber. Určite navštív túto burzu v Michalovciach. Na budúce tu budem, ale video síce robiť nebudem. Síce ani neviem, kedy bude tá ďalšia burza, ale mohli ste vidieť, je to tu celkom bohato. Či už predajcov, bolo aj dosť kupujúcich. Čo som tak počúval v dávoch, tak vraj bolo minule viacej kupujúcich a viac predávajúcich, tak neviem. Ale je pravda, že v krátkom období po sebe boli 2 alebo 3 burzy. Začul som aj, že jedna by mala byť pred prázdninami, čo je aj teoreticky o chvíľu. No a počas prázdnin nebude, ale necháme sa prekvapiť. No a ešte raz, ja sa s vami lúčim. Ešte raz lajkujte, komentujte, dajte odber a vidíme sa na budúce. Čaute.